Nazdar majstri, dnes tu mám teplovzdušnú pištoľ Parkside Performance. Je to akumulátorová, je na X20 V akumulátory. Obsah kufrika, samozrejme návod, akumulátorová pištoľ. Sú tu takéto tri nástavce a je tu takáto ručka na takúto trojuholníkovú škrabku. To je celý obsah kufrika, je to bez akumulátoru a nabíjačky. Odporúčaný 4 Ampér hodinový akumulátor. Pracovná teplota je nastaviteľná od 50 do 500 stupňov. Môžeme regulovať takisto po krokoch 10 stupňov teplotu a môžeme takisto v 6 krokoch regulovať otáčky ventilátora, teda prietok vzduchu, ktorý je možný nastaviť 150 až 300 litrov za minútu. Výkon výrobca uvádza 350 W. Plus minus to by toľko asi aj mohla mať. Už som ho zo pár razy skúšal, mám ho doma, ja neviem, 2 alebo 3 mesiace. Prístroj, ručka, všetko čo má byť, tak je pekne pogubované. Displej sme videli. Tuto sú predvoľby, má to 4 pamäte, ktoré môžeme vlastne ešte zastúdená si dopredu nastaviť teplotu a takisto ku každej môžeme nastaviť aj rýchlosť ventilátoru alebo prietok vzduchu. Tie sú 4. Ešte funkcia ochladzovania, čo si potom ukážeme. Samozrejme, je tu poistka, ktorú musíme najprv stlačiť a až potom sa rozbehne teplovzdušná pištoľ. Je tu prisvedcovacia LED dioda s oneskoreným osvetlením. To už je dneska štandard. Tento krúžok, ten sa dá demontovať. Výrobca odporúča 4 Ampér hodinový akumulátor. Je tu počuť, dúfam, že je to cez mikrofón počuť, že má ten ventilátor dosť hlasný zvuk. Napríklad, keď to porovnám s touto staršou verziou, tu keď zapnem, to je šepot kvetín, hej? To je úplne tichučké oproti tejto novšej verzie. To je pre mňa trošku také sklamanie. Je to, keď podržíme toto tlačítko vrchné na nejakých ale 7-8 sekúnd, tak sa nám rozbehne tá ochladzovacia funkcia. Tá beží 40 sekúnd. Tu chcem ukázať, že dúfam, že to bude vidno, asi tu viac, že ten ventilátor, aké má vibrácie, že tá vrtulka absolútne není nejako vyvážená. Pištoľ samotná váži niečo cez 500 gramov. Má to tu také gumené narazníky, aby to bolo na čo položiť. Tu je obrazok na aplikácii na Ready to Connect. Môžeme nastaviť jas svetla náradia, dĺžku oneskorenia, osvetlenia. Môžeme nastaviť teplotu. Tu napríklad si môžeme nastaviť na 11 sekúnd, hej. Tam to bolo vidieť, že to prebliklo. Môžeme si dať napríklad 440. Tam to prebliklo automaticky. Prietok vzduchu si môžeme nastaviť. Tu mám takého väčšieho priemeru. To je asi 20 alebo 25 milimetrov, mršovaciu bužírku, tak ako si to s tým, nechcem tam dávať tie nástavce, sú tam rôzne nástavce, ako dlho jej to bude trvať, je nastavená na 250 stupňov.
Už je vidieť, že ten materiál sa začína už zmršťovať, ale pridám je naplno. Tam už je vidieť, že ten postup že je väčší. To by som rád vedel, že koľko to v skutočnosti má teplotu. 500, hej, dobre. Dobre, 500 dá, ale to je... Je to centimeter od konca tej teplovzdušnej pištole. To má maximálne otáčky, keď dám na minimálne. Aha. 529, 536, hej. Takže teplovzdušnú pištol som trošku odskúšal. Akú pištol je určitá alternatíva. Pred obyčajnými elektrickými teplovzdušnými pištolami, tam, kde nemáme elektriku. Tam, kde treba len nejakú zmršťovacú bužírku, či v aute, pre autoelektrikárov alebo elektrikárov niekde nahriať, tak to v pohode vystačí. Myslím si, že s tým 8-amperovým akumulátorom tak asi takú nejakú pol hodinu by to asi zvládalo ísť. S tým 4-amperhodinovým akumulátorom neverím tomu, že by to vydržalo takú dobu. Samozrejme s tým, že keď máme maximálnu teplotu, tak tá teplota klesa. Meral som to tým termočlánkom, čo bol pripojený k tomu multimetru. Tam to dosiahlo aj väčšiu teplotu ako tých 500 stupňov pri nižších otáčkach alebo nižšom prietoku vzduchu. Tam to dokázalo. Napríklad, keď som tam mal akumulátor, ktorý už bol na 80, už len s kapacitou na 80%, tak tam už to dokázalo ísť len na nejakých 450 stupňov. Čo je pochopiteľné. Akumulátor, keď slabne, tak maximálna teplota ide dole. Pri nejakých dekoratívnych veciach, takisto nejaké autopolepy alebo podobne, kde treba doľadiť nejaké malé drobné veci, tak tam sa to použiť dá. Samozrejme, v tomto stave to zatiaľ nemá na elektrické pištole. Teplovzdušné, táto má tuším, že 2000 W, mám tu okuliare, tá neviem, či stála, ale nejaký 25, už ju mám hrozne dlho. Toto je najlacnejšia elektrická teplovzdušná pištoľ. Tá neviem, či okolo 9 eur stojí, alebo tak. Najlepšie, čo sa mi osvedčilo, tak to je tento. Lambovací horák, neviem, tuším, že teraz naposledy to bolo v predajniach za 8 eur, má to dosť veľkú nádobku, je to zo spodu plniteľné ako zapalovač, bol k tomu dodaný aj plyn. Dá sa napríklad aj s takýmto malým, alebo bez toho prúdového horáku, alebo jak by som to nazval, nastaviť, takže tam, kde není na problém, že je tam priamy plameň, tak sa toto krásne dá využiť. A napríklad aj v prírode, keď potrebujeme rozrobiť nejaký oheň, tak toto je super vec, je to malé prenosné, akurátne. Za asi najnižšiu cenu z týchto všetkých vecí. Prekvapilo ma, že toto je ten šepot kvetín a toto je ten zbytočný hľúk. No. Tam nie je absolútne asi vyvážená tá vrtulka a ono to tam vytvára vibrácie, taký zvuk. Ináč pištoľ pracovala pekne, v pohode.
len tá aplikácia Ready to Connect, tak ja si myslím, že to je veľká zbytočnosť. Akurát len má pri niektorých strojoch zmysel ovládať ako cez ten Bluetooth vysávač. Pištolka ako má dizajn pekný, samozrejme Parkside Performance, tam tie stroje sú už trošku dizajnovo krajšie oproti tým zeleným. Funguje, hovorím skôr učenie na také stredné ľahké práce pre modelárov, elektrotechnikov, rádioamatérov, prípadne nejakých dekoratérov alebo podobne. Pri tých polepoch alebo pri takých drobných veciach, tak tam to má nejaký zmysel. Není tam otvorený oheň. Ináč tá špirála, či to bolo vidno, ale ona sa pekne dočervená vie rozpáliť. Pozor na to, že tá špirála, že je fakt nažavená, aj keď je to akumulátorové. Ono sa to nezdá, ale tiež to dokáže svoje naroviť. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne tam dole do popisu pod video. Môžete ma podporiť cez PayPal účet, jak je libo. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.